Mali ste niekedy pocit, že svet je úžasný? Že z neho chcete vidieť viac? Že ho musíte spoznať čo najlepšie? Spoznávajte, objavujte, skúmajte, premýšľajte, žasnite. Každý deň o 20. máte šancu pozrieť sa na veci zblízka. A cirkus život má tisíc divov, tisíc možno aj viacej. O 20. sú tu dokumenty na dvojkách.